Správy televízie Severka. Zoberte, že tento koník, čo je teraz tu, je o pustu. Jo, ide! Jo! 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 Krásne! Jo! A koniec, veľký pokles, veľký velikánsky pokles pre Opusa. Pozrite sa, ako sa do toho zapráha. Vidíte to? Celým svojím telom si pomáha. Janko, 2 minúty. Pripravujeme si to pre Ostermanka. Krásny Osterman. Výborný chlapček, výborný, výborný, šikovný, šikovný. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.